Takže čauce mravce, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme krémové risotto. Do rozhriatej panice si dáme slnečnicový olej, pridáme tam krémové šampióny a pekne si ich podusíme. Osoleníme si šampióny a okoreníme podľa svojej vlastnej chuti a opäť poriadne premiešame. Ak majú takúto krásnu farbu, pridáme tam ryžu arborio, opäť si to pekne premiešame, aby sa nám to neprichytilo. A pridáme tam biele suché víno podľa chuti a necháme víno odpariť, teda ten alkohol z toho vína. Opäť premiešame. A keď sa nám ten alkohol pekne vyparí, tak si budeme to risotto pekne podlievať vývarom. Ja som použila hovädzí bujón, pretože som nemala vývar. No a čo? Furt lepšie ako čistá voda. No a pekne si ten plamienok opravíme, trošku si pridáme oheň a zakrieme. No a takto si pekne to risotko dusíme a pomaličky prilievame náš hovädzí vývar, teda náš hovädzí bujón. No a čo? A opäť to pekne premiešame, podlejeme to a podlievame, až kým nevylejeme tam celý ten vývar, keďže náš pohár má pol litra, takže nám to pekne vystačí na celé risotko. No to sme risotku pekne zakývali. No a ešte tu dolejeme ten zvyšný vývar úplne celý. Dolejeme tam úplne celý vývar. Tak, výborne. Tu vidíte, sme celý vývar použili. Opäť to zakryjeme, premiešame a necháme to pekne dusiť. Tak, plamienok sme úplne vypli, to znamená, že máme už ryžu hotovú. No a to znamená, že už len tam pridáme masielko podľa chuti a premiešame na vypnutom ohni. A risotko má mať takú konzistenciu, ani nie suchú, ani nie úplne mokrú, vidíte tu na videu, úplne al dente. No a môžeme servírovať, posypeme to našim parmezánom, no a môžeme degustovať. Čauce mravce, vidíme sa na budúce pri ďalšom videjku.